Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Čaká nás ďalšie krátke video. Sme v časti začiatočníci, tréning začiatočníkov a ďalšej podčasti menom reťazce nás čaká tretí level menom viacnásobné argumenty, viacnásobné parametre. Takže premenujem ten náš súbor na jednoducho argumenty. Argumenty.js. Môžeme zmeniť aj meno funkcie, pretože budem mať viacej obľúbených jazykov. Takže dám sem jazyky a mojím obľúbeným jazykom je aj Python. Takže pridáme Python. Zmeníme text. Sú moje obľúbené jazyky. Čo myslíte, že by sa stalo teraz, keď to spustím? Mám JavaScript, sú moje obľúbené jazyky. Posielam do tej funkcie dva argumenty, ale stále pracujem iba s jedným argumentom. Tak to teda zmením. Dám meno 1, meno 2. Tu si dám meno 1 a môžeme sa pozrieť, čo sa stane aj v tomto prípade. Ešte to samozrejme nie je opäť dobré. Vymažem si konzolu a spustím to. V podstate sa nič nezmenilo, pretože posielam dva argumenty, aj sú očakávané dva parametre. Keď funkciu definujeme, hovoríme o parametroch, keď ju voláme, hovoríme o argumentoch. Aj keď sa to v praxi často zamieňa, ale využívame v tom kóde iba tú prvú premennú, prvú lokálnu premennú. A musíme teda využiť aj druhú. Opäť tá istá syntax. Meno 2. No a tento raz by to už malo byť v poriadku. JavaScript a Python sú moje obľúbené jazyky. Netreba zabúdať, že táto syntax, dolár a množinová zátvorka funguje iba vďaka týmto spätným apostrofom. Keby som tam dal, dajme tomu, obyčajné úvodzovky, na začiatok aj na koniec, a spustil to, tak máme syntaktickú chybu. Jednak mi z nejakého dôvodu zmazalo tie úvodzovky, takže ešte raz to vyskúšam. A v tomto prípade to nebude syntaktická chyba, ale ak používame úvodzovky alebo apostrofy, toto sa berie ako obyčajný text. Rovnaký výsledok by sme dostali aj pri apostrofe. Vždy keď stlačím apostrof, mi to dáva tú dvojicu, takže musím to vždy zmazať. A skúsim aj toto. No opäť nie je to, čo som chcel. Funguje to jedine s tým spätným apostrofom. Jedine v tomto prípade dostanem ten očakávaný výsledok.
A všimnite si, že keď spustím vykonávanie toho nášho programu, tak sa to aj automaticky uloží, tá viedička zmizla. No a tak môžem ukončiť aj túto časť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.